Teší nás, že ste naladili svoje rádio príjimače na frekvenciu vášho lokálneho rozhlasu a svoje uši a srdcia k štedrovečernému programu. Prevažnú časť dnešného mimoriadneho programu pripravili deti a mládež baptistického zboru v Kysáči. Je to pásmo spevu a slova, samozrejme o Vianociach. Nuž im dávame slovo. To známe slovo mnoho hovorí. Každý rok s túžbou očakávame tento sviatok i teraz, i tento rok sme sa ho dožili a dočkali. Keď budú mnohí ľudia po celom svete sláviť narodenie Ježiša Krista, ale či títo všetci skutočne vedia, že Syn Boží prišiel na zem a vzal ľudské telo, aby nás spasil od hriechu a večnej smrti? Vieš to, drahý poslucháču? Poznáš Ježiša takto? Len potom, keď On bude tvoj osobný spasiteľ a vykupiteľ, Vianoce budú pre teba radosné prežitie. Možno, že tento rok poprvýkrát. Nech nám však ďalej hovorí Božie slovo. Vianoce sa priblížili, čas radosti nám dal.
Ešte dávno, asi 600 rokov pred narodením Ježiša Krista, Boží prorok Izajáš, naplnený Svätým Duchom, vypovedal nasledujúce slova. Nože počujte, dome Dávidov, či vám je to málo unovovať ľudí, že unovujete ešte i môjho Boha? Preto vám dá sám Pán znamenie, hľa Pána počne a porodí syna a nazve jeho meno Immanuel. V ďalšej kapitole Izaiáš raduje sa a hovorí. Lebo dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný a kniežatstvo bude na jeho pleci a nazovú jeho meno predivný, radca, silný boh, udatný hrdina, otec večnosti, knieža pokoja. Množiteľovi toho kniežatstva a pokoja nebude konca. Sedieť bude na tróne Dávidovom a panovať nad jeho kráľovstvom, aby ho pevne postavil a založil na pevný základ súdom a spravodlivosťou odteraz až na veky. Horlivosť Hospodina zástupov to učiní. Ešte hovorí aj toto. Nech sa vzťakajte národovia a buďte zdrcení a pozorujte ušima všetci v ďalekých krajoch zeme. Prepášte sa a buďte zdrcení. Prepášte sa a buďte zdrcení. Dajte radu poradiať sa, ale bude zrušená, hovorte slovo, avšak nebude stáť, lebo Immanuel s nami je silný Boh.
A v 11. kapitole nám ukazuje ďalšie vlastnosti budúceho kráľa a jeho vznešenú službu. Vyjde prútok z parezu Izaiho a mladník z jeho koreňa poniesie ovocie a spočne na ňom duch hospodinov, duch múdrosti a rozumnosti, duch rady a hrdinskej síly, duch známosti a bázne hospodinovej. Ale keď sa naplnil čas, poslal Boh svojho syna, narodeného zo ženy. To, čo Boh ešte pred povstaním sveta ukázal skrze prorokov, odriadený čas anielom svojim to ohlásil. A s narodením Ježiša Krista bolo takto. Potom v 6. mesiaci bol poslaný anjel Gabriel od Boha do galilejského mesta, ktorému je meno Nazaret, k pani zasnúbenej mužovi, ktorému bolo meno Jozef z domu Dávidovho a meno pani bolo Mária. A keď vošiel ku nej anjel, povedal: Raduj sa, obdarená milosťou, Pán s tebou, ty požehnaná medzi ženami. A ona, vidiac ho, zľakla sa nad jeho rečou a rozmýšľala, jaký to má byť pozdrav. Ale anjel jej povedal: Neboj sa, Mária, lebo si našla milosť u Boha a hľa, počneš v živote a porodíš syna a nazveš jeho meno Ježiš. Ten bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. A Pán Boh mu dá trón Dávida, jeho otca, a bude kráľovať nad domom Jakobovým až na veky, a jeho kráľovstvu nebude konca. A Mária povedala anjelovi:
Ako sa to stane, keď ja neznám muža? A anjel odpovedal a riekol jej. Svätý Duch príde na teba a moc Najvyššieho ťa zatvoní, a preto aj to splodené sväté bude sa volať Syn Boží. Vtedy povedala Mária. Ja som dievka Pánova, nech sa mi teda stane dľa tvojho slova. A anjel odišiel od nej. A Mária riekla. Moja duša zvelebuje Pána, a môj duch plesá nad Bohom, môjim spasiteľom, pretože pohľadnú na poníženie svojej dievky, lebo hľa, odteraz ma budú blahosloviť všetky pokolenia, pretože mi učiní veľké veci ten mocný, a jeho meno je sveté, a jeho milosrdenstvo do pokolení a pokolení bojacím sa jeho. Evanjelista nám opisuje narodenie Ježišovo takto. Keď bola jeho matka, Mária, zasnúbená Jozefovi, prvako sa sišli, bola nájdená tehotná zo Svätého Ducha. Ale Jozef, jej muž, súd spravodlivý a nechcúc jej urobiť potupu, chcel ju tajne prepustiť. A keď o tom premýšľal, hľa ukázal sa mu anjel Pánov vo sne a povedal. Jozefe, synu Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo je v nej, je počaté zo Svätého Ducha a porodí syna a nazveš jeho meno Ježiš, lebo on zachráni svoj ľud od ich hriechov. A to všetko sa stalo na to, aby sa naplnilo to, čo bolo povedané od Pána skrze proroka, ktorý povedal. Hľa, Pána počne a porodí syna, a nazovu jeho meno Immanuel, čo je preložené s námi Boh. A Jozef prebudiac sa zo spánku, učinil, ako mu nariadil anjel Pánov a prijal svoju manželku. Ale jej nepoznal,
dokiaľ neporodila svojho prvorodeného syna a nazval jeho meno Ježiš. Boh skrze proroka prorokoval o narodení Ježišovom a presne aj naznačil miesto, kde sa má narodiť. Hľa, ako je to opísané v Starom zákone. A ty, Betleheme, Efrato, príjmali byť medzi tisícami Júdovými, s tebami vyjde ten, ktorý má byť panovníkom v Izraelovi a jeho východiská sú od dávna, od dní veku. Pozrime, ako nám opisuje evanjelista Lukáš narodenie Ježišovo. A tak odišiel a Jozef od Galilie do mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem, pretože bol z domu a šteriaci Dávidovej, aby sa zapísal s Máriou, sebe zasnúbenou manželkou tehotnou. A stalo sa, keď tam boli, že sa naplnili dni, aby porodila. A porodila svojho prvorodeného syna a zavinula ho do plienok a uložila ho v jasliach, pretože nemali miesta u chýlišti. A pastieri boli v tom istom kraji nocujúc na poli a zamieniajúc sa po strážach strážili noci nad svojim stádom. A hľa razom sa postavil anjel Pánov vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila. A bali sa náramne, ale anjel im povedal: Nebojte sa, lebo hľa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu, lebo narodil sa vám dnes Spasiteľ, ktorý je Kristus, Pán, v meste Dávidovom. A toto vám bude znamením. Nájdete nemlúňatko zavinuté v plienkach a ležiace v jasliach. A zrazu sa zjavilo za anjelom množstvo nebeského vojska, chváliacich Boha a hovoriacich: Sláva na výsostiach Bohu
a na zemi pokoj v ľuďoch zalúbenie. A stalo sa, keď odišli od nich anjeli do neba, že si povedali pastieri. Nože, poďme až do Betlehema a vidíme, čo sa to stalo, čo nám to oznámil Pán. A prišli ponáhľajúca a našli Máriu, Jozefa i nemúňatko, ležiace v jasliach. A keď uvideli, rozhlasovali všade, čo im bolo povedané o tom dieťatku. Ale Mária zachovávala všetky tie veci a uvažovala ich vo svojom srdci. A pastieri sa navrátili, oslavujúc a chváliac Boha za všetko, čo počuli a videli tak, ako im to bolo povedané. Zaujímavé je, akým spôsobom evanjelista Ján píše o Kristovom narodení. On nehovorí tým istým spôsobom ako druhí evanjelisti. V tom je práve slovo Božie nádherné. Každý moment Kristovho života osvecuje nám zo všetkých strán, takže dostávame celý obraz Syna Božieho. Apoštol Ján začína svoje evanjelium so slovami: Na počiatku bolo slovo, a slovo bolo u Boha, a slovo bol Boh. Podľa neho sa Ježiš ani nenarodil. On bol od počiatku u Boha. Keď Ján menuje Ježiša slovom, chce s tým povedať, že Ježiš vypovedal slovami to, čo Boh za nás myslel, myslí a cíti. Aj v tom je čaro vianočnej noci. A slovo sa stalo telom, Pán Ježiš, ktorý bol na počiatku u Boha, zjavil sa v tele, aby ľuďom zrozumiteľným spôsobom ukázal na Boží plán vykúpenia človečenstva od hriechu na večné spasenie. Či by sa ľudia z tohto nemali radovať? Hľa, Svätý Boh prichádza medzi hriešných ľudí, nie aby ich potrestal, ale aby ich privinul k sebe a odpustil im. A čo robí človek? Keď Boh v duchu v Edenskej záhrade hľadá prvého človeka, hriešný Adam uteká, schováva sa. A keď Boh v tele prichádza medzi ľudstvo, ako ho oni prijímajú? Vianočné evanjelium obsahuje i túto veľmi smutnú vetu. K svojim prišiel a svoji ho neprijali. Len takýto krátky záznam nám nechal evanjelista Ján o príchode Pána Ježiša v tele.
Lukáš píše, ako sme už počuli, lebo nebolo miesta pre nich v úchylišti. Nie je to veľmi smutný opis Vianočnej noci? Obyčajne si tú noc predstavujeme okrášlenú a idealizujeme ju. Nebolo však všetko také romantické v tej prvej Vianočnej noci. Bola to preveľmi mračná a boľavá noc. Len vtedy, keď prišli anielia medzi nich, sláva Hospodinova ich objala. Krátko predtým dvaja ľudia zaprášenou cestou ponáhľali sa do Betlehema, Jozef, ktorý viedol osla, a na ňom sa nachádzala Mária vo veľmi ťažkom stave. Po namáhavej ceste iste čakali, že si oddychnú v Betleheme. Ako to opisuje známy spisovateľ Wallace vo svojej knihe Ben Hur. Hovorili, že možná nájdu nocľah pozrúť na stav manželky, zmilujú sa ľudia, keď ju budú vidieť, ale na žalosť bolo inak. Zaklopali na dvere uchýlišťa, ale dostali odpoveď. Všetko je preplnené, nie je to miesta pre vás. Pri dverách bohatých počuli, načo sú nám takí, keď máme lepší hosti? Nie je to miesta pre vás. Pri dverách chudobných dostali odpoveď. Načo sú nám takí, dosť máme svoje vlastnej chudoby? Nie je to miesta. K svojim prišiel a svoji ho neprijali. Nebolo nikde miesta pre Krista. Týmto bolo poznačené jeho narodenie a celý život. Sám o sebe pozdejšie povedal: líšky majú svoje skrýše a nebeskí vtáci svoje hniezda, ale syn človeka nemá, kde by hlavu sklonil. V chudobe a núdzi chodil Ježiš po svete. Často spal pod holým nebom, kropený ranou rosou. Nie to miesta pre Krista bola ozvena, ktorá odzváňala po svete. Pre neho nebolo miesta, ani keď umieral. Odhodený od ľudí, visel na dreve kríža, na Golgote, medzi nebom a zemou. Máš ty pre neho miesto vo svojom srdci, vo svojom živote? Thank you.
Drahý poslucháč, verím, že ťa tieto slova Svätého písma a piesni zanesli ďaleko do minulosti, do mestečka Betlehema, tam, kde sa pred menej ako 2000 rokmi narodil Pán Ježiš Kristus. To je skutočnosť v dejinách človečenstva, najviac tých, ktorí ctia Boha. Smie sa ťa opýtať, či si aj ty medzi nimi? Medzi tými, ktorí celým srdcom ctia a privolávajú živého Boha, jediného stvoriteľa všetkého, toho, čo sa vidí a nevidí. Boha, ktorý práve ako najväčší dôkaz svojej lásky poslal svojho syna, aby na ňom zaplatil trest za naše viny a hriechy. Pre teba a mňa Ježiš opustil nebo, vzal ľudské telo a býval tu na zemi. Po celý čas svojho pobytu na zemi ukazoval svojimi slovami a skutkami, že je zaiste Boží syn a že skutočne stojí v službe svojho nebeského Otca. Svojou smrťou na kríži splnil Ježiš hlavný cieľ svojho príchodu na zem. Slavnostným zmrtvých staním ukázal ľudstvu, že jeho obeť je prijatá u Boha, že teraz sedí po pravici svojho Otca a prosí za nás, aj za teba, drahý poslucháč. Čo viac, Ježiš klope na dvere tvojho srdca a chce, aby si mu otvoril. On sa chce usídliť u teba, chce byť tvoj pastier, pán a spasiteľ. Či mu otvoríš dvere svojho srdca? Neodkladaj, lebo môžeš zapozdiť a potom ho budeš musieť uzrieť ako sudcu. Požehnané Vianoce.